hľa služobnica Pána, nech sa mi stane podľa Tvojho slova. Toto je motto tohto ročného Svetového dňa mládeže a vieme, že vtedy Mária začala písať nový život, ale zároveň začala písať nový príbeh celého sveta. Keď chceš aj ty zažiť zmenu, zažiť spoločenstvo, radosť, príď do Sabinova 27. apríla na arcidiecézne stretnutie mládeže. Nezabudni sa zaregistrovať na tejto stránke. Čakáme ťa. God's plan.